Tak máme po zápase 16. kola proti Plzni a já, Stano, já ti musím hlavně v první řadě pogratulovat k vítězství. Děkujeme. A samozřejmě obligátní otázka, jak hodnotíš tenhle ten krásný vítězný zápas? Tak já ho můžu zhodnotit jen pozitivně, že konečně to vyšlo. Já jsem děvčatám veril, že to zlomíme skôr, ale šport je někdy aj taký. Poznám už ty děvčata, vím, že na tréninkoch makajú. Dávajú do toho všetko, ale hovorím, dneska sa to zlomilo, dneska mi ukázali, že bojovali srdcom každá jedna, či už na lavičke, na ihrisku. A videli ste, nebolo to ľahké, bolo to naozaj vydreté víťazstvo, ale o tom má to viac aj mňa hraje pri srdci, že to dievčatá konečne dokázali. Mladé hráčky sa probouzejí, pís Aneška Farářová dneska? Veľmi ma potešila, priznám sa. Mal som s ňou aj osobný pohovor nejaký a ja som rád, že si to zobrala a zobrala to na úrodnú pôdu a dneska ukázala, že aj ona patrí na to ihrisko. Patrí a potvrdzujem. Klobúk dole a ja dúfam, že je to len obrazok toho, že aj každá jedna hráčka, ako som povedal, dostane šancu na tom ihrisku, keď ukáže, že naozaj na tom ihrisku chce byť. Díky, Stano, a držím palce do príštích zápasov. Ďakujem, ďakujem pekne, díky.